Čaute, zdravím vás, Bradaš, vítajte pri dnešnom takto trošku špeciálnejšom videjku. Dnešné videjko bude špeciálne tým, že bude po hrozne dlhej dobe. Po hrozne dlhej dobe som sa rozhodol to konečne natočiť. Tak dnes si zahráme hru Nova 3. Free niečo, ďalej to neviem. Dobre, tak to je to miešanina Crysis a ešte niečoho. Proste to je jedno, čo to je. Tak sa usadte a môžeme sa pustiť do hrania hry. Takže na začiatku máme nejaký tento tutoriál. Ako vidíte, grafika je uchvatná. Bang! Dobre, pretočíme si ťa. Takto, tak. Dobre, seržant, čo nám chceš povedať? Dobre, nechcem nič vedieť o tebe. Dobre. Dobre, tak sa púšťame do hrania. Toto si trošku nadvihneme, takto. Chcem mieriť, pána. Ja som slepý. Nie len starý, ale už aj slepý. Viete čo, ľudia, taký človek má 20 rokov, už to nie je ono. Už neskáče ako mladá srnka. Bang. Prebiť. Takto, tu na. Uha. Po svojich striedať. To je nadhera. Čo chalanko, krídla ty došli. Treba Red Bull slopať. Ďalší dolu. Takže ideme ďalej. Pomaly, ale sa nám otvárajú dvere do ďalšej kapitoly našej hry. Dlhší loading, ale čo už? Dávaj, načítavaj. Dobre, a teraz prebijeme jednu zbraň. Zoberieme si do ruky brokovnicu. 3, 2, 1. No, otvorte dvere. Takže toto a už iba. Chalanko, čo ostalo? V stene zapichnutý? Dobre. Skada na mňa ide šalan? Granátik. Kde sa onáčiš? Tým pádom tu máme všetko vyčistené. Prebiť. Uha. Takže tu na. Nikde nič. Fú. Dobre, ďalší chalan. Takže tam za stenou. Ďalší dolu. Granatíky. Prebiť. Dobre. Už nikde tu nikoho nie. Čo robíte? Chalani. Dobre, poprebujem si všetky zbrane. Zober to. Nič. 0 bodov. Tak čo už? No poď. Dávaj. Čo to je? Nejaká nadprirodzená technológia. Však. Oži. Neožívaj. Čo to? Aaaaaaah! Presne. V pohode. Ne, nejsom mŕtvy, žijem. Len ma postavte. Dobre, v pohode. 4. Hej. Ja. Dobre, daj mi ruku, že môžeme ísť ďalej. Vstaň. Som zosilová sila je so mnou. Som zosilová sila je so mnou. Kto bol na nový Star Wars? Kto ešte nebol na nový Star Wars? Sice je to iba medzikapitola medzi časťami, ale veľa by som odporučil.
tak to, síce to nebol ten Star Wars, na ktorý sme zvyknutí ako obvykle. Chýbali tam mnohé súboje so svetelným mečom, ale čo už, ale už ideme ďalej v našej hre, pokračujeme. Dobre. 100% tam. Skáďa sa objavil chalanko? Dobre. Ďalší granátik. Tu na ďalší granátik si hodíme. Nech je veselom chalanom. Nejako podskakujú. Už sa tešia na Vianoce asi. Ďalší. Fú. Dobre, čisté. Prebiť. Dostal do bravčového kolena. Bravčak jeden. Čo tu by mal byť chalanko? Ale chalanko už není. Čo tu mám? Dobre. Takže teraz si kus pobehneme. Šprint. Granát! Vystri svoju gebodu. Dostal si po makovici. Ty. Linkaru jeden. Čo sa sa... Aha. Tadiaľ sa tu nedostanem. A tadiaľ to. No, tadiaľ to už skôr. Zbranie. Dobre. Tu nás ešte... Tu na... Prebiť. Vezmeme si to všetko, čo tu máme pokope. Ne, nechcem ísť cez stenu. A ja som sa tu vlastne dostal. Dobre. Prebijeme si, všetko máme poprebíjane, okrem pištole. Samozrejme. Takže ideme ďalej, pomaličky listo. 12, 10, čo to? Čo to je? Dobre, tu som ako ste stali. Teraz 10 metrov, tu na dole. No. Čo to je všetko v pohode? Aha. Veľký čávo došiel. Bag of Prince. Dobre. Aj! Dobre. Teba skopalo, tak o jedného menej. Stavím sa. Tu na nikde nikoho. Čo? Čo? Ja sa s vami nebudem srať už chalani. Tu máš jeden granát. Jasná vec, mu nič. Dobre, idem ku chalanom naspäť. Tak to musím prešpekulovať tadiaľ to, že im hodím to. Šťastné a veselé. Ďakujem za podobne. Tu na čo? Chalani. Dobre. To čo to bolo? Nevadí, to sa dokupuje.
Dobre, hotovo, vystrieľané. Mám to. Kde mám ísť? Aha. Tu mám nejakú krabicu. Hotovo, nabité. Počkám, keď mi obnoví život. To všetko bolo vyčistené doteraz. Fúha. Tak to je zo mnou už vážne zle. Pištoľ v pohode. Dobre. Ďalej. Momentálne ideme tu na. Dobre. Použil som ability. A čo tam je? Kaďal sa mám tam dostať? Jedine kebyže taďal to pôjdem. Aha. Už. Tu na. Takto. Hore. A máme to. Takže to je úspešné. Zvládli sme prvú polovicu alebo tretinu misie prvej. Tak konečne sme zase vonku, vidíte pekné nádherné mesto momentálne to je zem. No a my máme ísť ďalej. Jeden. Už nemám ani granáty. Čo by som mal tak robiť po jednom? Žiadna stealth akcia. Rovno nabehneš a mydli. Granát. Chalanko nám nič nedal. Nedobrý chalanko. Skáďal to na nás strieľajú. Z ktorej strany? A hore sú ďalší dole. No. A ja momentálne žiarím tiež. Bez životov. Dobre. Ďalší dolu. Dobre, to by bolo. Všetko OK. Dvaja dolu. Prebiť. Naboje už nemáme. Bang. Fúha. Dobre. Ďalší. Dolu. Granátiky. Dobre, ďalšie granáty. Môžeme ísť pomaly, ale sú ďalej. Kde tu sú chalani? Kde ste? Aha. Tu na jeden. A ešte niekde? Tu na druhý. Tretí, štvrtý. Tretí. Fú, štvrtý. Ty si taký deluxe, chalanko. Celý zlatom. Dobre. Dobre. Tu sú nejaké náboje? Nie. Dobre, nevychycávaj sa toľko. Dobre. Nevychycávaj sa rýchlo. Nemám veľa času. Čo tam zabudli? Toto je čo? No, celkom dobre to vyzeralo. A toto? Nič. A na neho? A toto mám neobmedzenie. Už nie. Toto ho spomalí. Takto.
Pištoľ nabitá. Hlavná zbraň takisto. Dobre, ideme. Poďme hore, stúpam hore ako dym. Z ktorej strany vystúpim z výťahu? Logicky z tejto. Vidíte nádherné mesto. Alebo to, čo z neho pôvodne ostalo už iba. Tak čo už? Z mesta sú iba zbytky. Ďalší pomalý loading, extrémne pomalý loading. Wow, dostali sme sa na strechu. Čo je na streche? Aha, ideš nahodiť túto somarinu naspäť. Aha, takže tu na. Traja. Ďalší dvaja dolu. Čo chceš? Však ťa kryjem, ty organela. Ďalší. Fúha. Jeden. Druhý, musím prvé zamieriť. To netrafím ani za svatoho. Dobre, konečne dolu. Dobre, je to online, môžeme ísť ďalej. Strecha je vyčistená. Ja ťa nasledujem, ty. Čo by si rád čakal? Aj! Dobre. Jasná vec. Pokiaľ má s niečím problém, zavolaj Víťa. Víťa má granát vždy po ruke. Dobre, ale ako sa teraz dostanem k tomuto? Čo neprelazím pomedzi dvere? A ty čo sa bojíš? Ísť ďalej. Pomaličky. Veselo. Ideme. Čo to? Aha. Čo? Díky kamaríde. Len tak ďalej. Pekné to je. Dobre. Jeden. Tu na druhý. Druhý, tretí. Dobre. Tak toto. Máme tu tu na. Tak to musíme teraz momentálne taďalto prelezť. Sorry. To bolo nechťac. Náhoda. Všetci za stenu mudrí. Dobre. Zbranie. Dobre. Prebiť. Tu. Nejaké prekvapko sa mi okoná. Však zmierpí. Pasku do jedna. Takže môžeme ísť ďalej. Po niečo mnoho väčšie. Áno, toto som chcel. Presne toto. Mi chýbalo ku šťastiu. Dobre, prebijem. Granát.
Mám to pekne vyčistené. Nevieš, že strieľam, kde sa rieš? To nemám rád. O. Prebehne to po podnohy človeku. Ani to po ničom nestrieľa, ani po nikom. Jo, aha. A kde tu máš koho? Si to nečakal. Či ideme dole? Tak nemáme veľmi na výber. Sniper! Dobre. Dobre, musím sa trošku obnoviť. Trošku zoptimalizovať organizmus. Sniper. Počujem, sme vystrali chalanku. Jeden. Dolu. Tu by mal byť ešte jeden niekde. Či? Dobre, ideme ďalej. Takže už iba 19 metrov. Zbranie v pohotovosti. 3, 2, 1. Druhý. Tretí. Takže to bolo celkom v pohode. Tu no. Takto. Dobre. Takže toto. Trošku odstúpiť. Ne. Dobre. Tu na. Kde si náčelník? Tu má brada. No. A teraz? Aha. Čo som sekol sa? To je nejaké slow motion? Aha. Dobre. Takto. Ďalší, tretí. Hotovo. Ďalej mám čo za úlohu. Aký úkol ma čaká. Uha. Tu musím skakať. Rozbeh. Jump. Tu budú ďalší chaloši. Dobre, máme to ďalšiu časť prejdenú. Teraz nás už čakajú iba zo pár častí a je to prvá misia úspešne bude s hadami. Som zvedavý na jej výsledok. Vážne nenapadní ste. Ste nenapadní ako slon v jahodách. Dobre. Jasne, moja taktika sa neuveruje. Strieľaj po všetkom, čo sa hýbe. Takto. Dobre. To je všetko na dnes? Nie je to všetko na dnes.
Ja chcem ešte po niekom strieľať. Nič? Nikde? Tak asi teraz taďal to. Áno. Ja som tu. Dobre. Jasné, dobre. Tak to dávaj. Ďalší granát. Dobre. Kde utekáte? 50. No. Dobre, hotovo. Zbraň som si mal vymeniť. Dobre, ešte niekde niekoho máme. Takže všetko to je pekne vyčistené, vypratané. Takto. Hotovo. Ešte ďalšia časť. Koľko tých častí bude? No bolo by lepšie zmeniť si zbraň. Možno ho trafím. Čo, netrafím ho? Hotovo. Kto tu po mne strieľa? Dobre. Bežíme, bežíme. Tu na... Jedna šupa. Na. Žer. 3. Koľko toho ešte bude potrebovať na neho? Dobre. Jeden je dolu. Čo si povedal? Dobre. Ďalší. Vymeniť zbraň. Poprebíjať všetko možné aj nemožné. Už nemám brokovnicu. Kedy som to všetko zničil? To ani srnka netuší. Takže tu na... On dostal akože od niekoho, alebo granát ho vyhodil tiež do povetria. Jasne, chalani. Musím nájsť tú svoju. Takto. Za rožkom? To čo to bolo? Je tu... Aha. Tak ľudia. Dobre. Ďalšie náboje len... Trebalo by mi to už aj trošku sa mi zdá aj prebiť. Nezasávam. Prebité, všetko nabité, prebité, vybité. Dobre. Rýchly beh. Tu na to máme. Ďalšie. Ten ide vo vzduchu, levituje. Nadprirodzené schopnosti, levitácie a iných darov. Áno, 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 áno. Áno. Táto tu na... Kde si? Tu si, môj milý, krásny. Jedeme ďalej. Ale v kuse nás niekto odstreľuje. Dobre, to je všetko. Znova použijeme môjho kamaráta La Granate. No niekedy La Granate nie je mocno účinný. Tak, kde si?
Koho dám prvého? S brokovnicou to nejde. Jasné. So snajprou. Ďalší ľahký cieľ. Prebijem. Ďalšia zbraň prebitá. Dobre. Tu na... Lezem pomaly. No. To je všetko. Aha. Zabudol som na anielov. Ďalší... Tu na... Vyskočíme sa tu na hore. Už sme mali krytie. Pred neviem čím ani kým. Vidím hore snajperov. No počkaj, ktorí sú so mnou. Asi všetci. Áno, a máme to! Máme to! Tu je nejaká jeho kamarátka z detstva, z armády. Dobre. Zasa. A čo tu bude ďalej? Nejako sa zakoktávaš. Takže misia je prejdená. Mám 196 headshotov. Totálne zabitých nepriateľov 236. Shield bonus 0. Playtime 3.33.59. Takže totálne som získal 447 kreditov. A to by bolo na dnes všetko. Lúčim sa s vami. Ak sa vám video páčilo, tak zanechajte mi dolu odkaz. Ak nie, no to sa nič nedeje. Tak zatím majte sa. Čau.